Vydržím, Tony. Počkaj. A čo rezerva? Aha, no prepáč. Skúška kvality, ty chválenkár. Ja viem, Tony, som chumaj, ďakujem ti. Vylez mi na hrb. Ja viem. Keď vieš, tak prečo musíš stále robiť zo seba opicu? A ešte tomu pred chlapmi. Čo je? Prichmeš alebo čo? Ukazuj! No poď. Nemôžeš dať pozor, ty blázon! Čerta! Kde je ten pankhart? Tu bol! Aha, tam to beží! Igor! Emil, zober ma do ubytovne, zabudol som si kľúč od rezervy. Mám sa pre teba staviť, až pôjdem späť? Nie, pôjdem s iným, tento sa vráti skôr. Tak les. Thank you.